Koncertná sieň základnej umeleckej školy v Hlohovci sa opäť zaplnila spevom detí. Okresnom kole speváckej súťaže Slávik Slovenska 2022 zabojovalo 17 súťažiacich z 9 základných škôl Hlohovského regiónu. V prvom rade som veľmi, ale veľmi šťastná, že konečne po 2 rokoch sme opäť naspäť so spievaním a vidíme krásne detské úsmevy bez rúšok. Užívali sme si tento moment, pretože naozaj 2 roky detská boli zavreté doma v školách, nespievali a dneska to bol naozaj balzam na dušu a musím priznať, že dneska sme tu objavili aj nové talenty, ktoré tu boli prvýkrát. Táto súťaž je taká hodnotná tým, že vlastne už tretí rok je to 30. ročník Slávika, pretože tie predošlé 2 roky sa to snažili zorganizovať, ale žiaľ nešlo to. Takže do tretice všetko dobré a konečne sa nám podarilo. Je to postupová súťaž až na kraj a celoslovenské, kde si decka potom zaspievajú v Slovenskom rozhlase s orchestrom Slovenského rozhlasu. Takže ja dúfam, že aj tento rok bude úspešný a z týchto našich šikovných spevákov, že sa tam niekto dostane. Podujatie v Hlohovci zorganizovalo Centrum voľného času Dúha a detské hlásky zazneli v rámci 3 kategórií. Ja som rada, že som to uspela, pretože som mala trému, ale viem s ňou bojovať niekedy, keď sa menšie publiko, alebo keď sa mi viac, že darí pri tom speve. Dobre sa mi spievalo, aj pani Šelka sa tak usmievala, takže asi to bolo celkom dobre. V tejto súťaži som bola už viacejkrát, raz sa mi dokonca podarilo prebojovať aj na celoslovenskú súťaž, kde som si skúsila zaspievať so slovenským orchestrom. Táto súťaž je podľa mňa veľmi dobre zorganizovaná a vždycky sa mi dobre spieva. Ja som si sem to prišla užiť a neočakávam, že by som sa umiestnila. Dneska si myslím, že sa mi darilo, ale bola veľká konkurencia a súťaží sa zúčastňujem skoro každý jeden rok. Keď spievam, tak vždy mám z toho radosť. Na kraj tento rok z Hlohovského okresu postúpili Vladimír Polakovič, Petra Černá a Klára Veľká. Celoslovenské národné finálové kolo a galakoncert víťazov speváckej súťaže detí v interpretácii slovenskej ľudovej piesne sa uskutoční koncom júna v koncertnej sieni Slovenského rozhlasu v Bratislave. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.